Zajtra nás čaká odvetný zápas baráže proti Popradu, takže čo nám to prvé stretnutie ukázalo? No, ukázalo nám to, že Poprad sa postupí do ligy, má skúsené mústvo a ukázalo nám aj to, že ten náš výkon nebol dobrý a musíme podať diametrálne odlišný výkon zajtra, aby sme udržali tú šancu na to, aby sme ostali ešte v lige. Čím to bolo, že nás Poprad, najmä tomu, troška zaskočil a my sme sa v podstate nevedeli ani dostávať do šanci? Nedokázali sme sa vyrovnať v agresivite. Tým je spojená aj bojovnosť a vedeli sme, že majú silné štandardy, ktoré sme si nepostriehli, hlavne pri tom prvom gole. Aj ten druhý gol bol tiež výsledok predchádzajúcej štandardky, takže vedeli sme, v čom sú silní a tie stránky sme nezachytili ich. No, budeme musieť všetko zmeniť úplne od podlahy. Všetko budeme musieť byť rýchlejší, budeme musieť byť agresívnejší, budeme musieť mať väčšiu túžbu, väčšie chcenie, aby sme zachránili ligu pre Trenčín a budeme musieť samozrejme vyhrať a takým rozdielom, aby sme ostali v lige. Pozreli sme si nejaké videá, niečo sme si opäť povedali a ja verím, že sme tu všetci preto, aby sme tú ligu udržali v Trenčíne a je cítiť aj dneska na tréningu, že to malo parametre vysoké a verím v toto mústvo, lebo viem, že tá kvalita tu je na to, aby sme v lige ostali.